Na pomoc prišli aj dobrovoľní hasiči, tí pomáhali tým, ktorých musela prichyliť obec, útočisko. V niektorých prípadoch potrebovali celé rodiny. Ja so ženou a 3 deti. Aj teraz nemáme kde bývať. Takto sa niektorí snažili zachrániť pred dymom a plameňmi. V čase príchodu hasičov na miesto udalosti z bytu na prízemí vychádzal hustý čierny dym. Jedna propánbutanová fľaša z horiaceho bytu už bola vynesená na voľné priestranstvo. Následne bolo zistené, že v bytovom dome sa nachádza ešte 5 ľudí, ktorých hasiči evakuovali. Potom ako hasiči odišli z miesta požiaru, bytový dom stráži polícia. Mnohí ľudia išli k svojim príbuzným, no desiatky ľudí strávili noc v kultúrnom dome. Čo vám doniesli? Madrace vám doniesli? Hej, madrace, paplóny. Aspoň deti sa vyspali dobre. Stáďal išli do školy. No tak čekáme, čo sa bude stať. Večer sme im dali večeru, samozrejme, raňajky a chystáme obed. No a čakáme, že čo bude ďalej, že či sa budú môcť vrátiť do tých bytov, alebo či budeme hľadať nejaké ďalšie riešenie. Príčina vzniku požiaru je v súčasnosti v štádiu zisťovania. Škoda spôsobená požiarom bola predbežne vyčíslená na 80 000 eur. V jednom z bytov našli hasiči aj ohrievač na propánbutanovú fľašu. Viete, kedy budete môcť ísť domov? Nevieme, že kedy. Miestni sa posťažovali, že v bytovom dome nemajú vodu. Podľa starostu ide o pozostatok z minulosti, kedy ich obec dedila ako neskolaudované stavby. Ja som tu vyrastol od mladá, ako od narodenia som zlemešan občan. Nikdy tu nebola voda? Vôbec nikdy tu nebola voda, nič, ani kanalizácia. My sme to zachránili, ale nemáme v bytovke vodu. Tak my sme to nemohli spraviť nič. Tie byty boli postavené v 90. rokoch a neskolaudované a prenesené na obec s obyvateľmi a s tými všetkými problémami. Tu máme to na čip na vederko a pokiaľ sa napustí 10 litrov vody, to je nejaký čas potrvá, to aj 5 minút. Pre obecný rozpočet je takýto projekt náročný. Samospráva už má pripravené projekty, no na teraz s nimi nebola úspešná. Tie veci sú pripravené. Očakávame ďalšiu výzvu a zapojíme sa samozrejme. Z Lemešian Vlado Jurek, televízia Joj.